Ahojte, ja vás všetkých srdečne vítam pri mojom prvom video príspevku. Tí, čo ma poznáte, tak viete, že ako spisovateľka, ako detská autorka sa vám častokrát prihováram na sociálnych sieťach, ale vždy to bolo formou nejakých písaných príspevkov, maximálne formou fotiek, ale ešte nikdy som sa neodhodlala natočiť nejaké video. A to z jedného prostého dôvodu, o ktorom by som veľmi rada rozprávala aj v tomto mojom dnešnom videu. A tým dôvodom je to, že som si nikdy neprišla dostatočne atraktívna na natáčanie videí na sociálne siete. Predsa len mám už svoj vek, neznášam používať a nepoužívam make-up na pleť, nemám v telefóne žiadne filtre a pri pohľade na všetky tie dokonale krásne ženy, ktoré na nás vyskakujú zo sociálnych sietí, som si jednoducho prišla ako také škaredé káčatko, na ktoré sa nikto nebude chcieť dívať. Ale potom som si povedala, že mám 44 rokov. Krajšia nebudem. Mladšia už vôbec nie. Takže nemám s čím otáľať. Buď teraz, alebo nikdy. A tak som sa odhodlala toto video natočiť. Moje dieťa veľmi nesúhlasí asi s natáčaním videí, ale budeme to musieť spolu nejako zvládnuť. Takže som sa odhodlala toto video natočiť a verím, že bude povzbudením aj pre ostatné ženy, pretože som si istá, že to nie je len môj problém, ale že rovnaký problém majú tisícky žien po celom svete, ktoré sú šikovné, sú múdre, majú svetu čo ukázať, ale jednoducho neprídu si dosť v porovnaní s tým, čo nám internet ukazuje. A keďže som mama nielen tohto malého cvrčka, ale aj staršej dcery, ktorá má 20 rokov, tak sa naozaj v poslednej dobe veľmi zamýšľam nad tým, akú dobu moje dcery žijú, aj môj syn. A nepáči sa mi to, som z toho smutná, pretože ja som dospelý človek, ktorý už má tie hodnoty v hlave nejako inak upratané a napriek tomu sa tomu nevyhnem, tomu porovnávaniu a tomu pocitu nejakej menej cennosti pri pohľade na to, čo nám ponúkajú sociálne siete. A verím teda, že táto generácia, aj ďalšie generácie, ktoré prídu po nej, nebudú v tomto musieť vyrastať. Že sa to nejako prelomí a že príde zase tá doba, kedy bola prirodzenosť na prvom mieste. Držím silno palce. Im aj sebe, aj nám všetkým. A teda ja sa vám budem snažiť prinášať nejaké takéto videopríspevky, ako je tento, častejšie. Hlavne teraz nás čaká marec, mesiac knihy, takže nás spisovateľov čakajú rôzne podujatia, besedy s deťmi a mňa samú budete môcť stretnúť na veľkom množstve takýchto akcií v školách, v knižniciach, po celom Záhorí, po celom Slovensku. Vyrážame medzi vás, teším sa na to veľmi. Držte nám palce, aby sme to s týmto mojim malým cvrčkom zvládli. A podporte nás autorov tým, že si skočíte do knižnice na nejakú besedu alebo sa zapísať do knižnice, že budete čítať, po prípade, že si nejakú našu knižku kúpite. Tie moje nájdete na stránke www.knižkareň.sk. A ja sa na vás veľmi teším pri ďalšom príspevku a dajte mi vedieť, či vás takáto forma príspevkov baví. Ahojte.